Milí moji, tento víkend sme v Rumunsku, v Nadlaku, medzi Slovákmi a evanjelikmi. Pripomínajú si 220. výročie príchodu ich predkov, ktorí pôvodne prišli zo stredného Slovenska a cez zastávku v slovenskom Komloši prišli napokon až sem. Dôležité je, že okrem nás sú tu ich priatelia a partneri, či už z domácej cirkvi, alebo zo slovenského Komloša, alebo potom z Vojvodiny. A nadlackí evanjelici hovoria, áno, my sme tu akoby taký ostrov, nemáme priamých susedov, preto si vážime priateľstvo a partnerstvo, preto sa navzájom pozývame, aby sme sa inšpirovali a povzbudzovali. Toto je veľmi mocné, nech je to príkladom aj pre nás a pre naše susedstva v našej cirkvi. Aký dôležitý príklad, inšpirácia, vzájomné povzbudenie. Dávajme si to aj my navzájom.